Dobrý deň. Hikvision predstavuje dva radary pre sledovanie pacienta. Prvý z nich sleduje vitálne funkcie, srdcový tep a dýchanie, druhý z nich zaznamenáva pád z postele. Obidva radary majú spoločný dizajn, rozmery a aj možnosti napájania, buď pomocou PoE alebo USB-C. Obidva radary sú schopné posielať upozornenia do aplikácie HIConnect so širokými možnosťami nastavenia upozornení. Radar pre sledovanie vitálnych funkcií vo svojom web rozhraní dokáže zobraziť aktuálne vitálne funkcie pacienta alebo rozsiahle štatistiky z minulosti. HICCentral umožňuje sledovať obsluhe alarmy v reálnom čase a distribuovať alarmy do iných zariadení, ako napríklad do ozvučovacích systémov. Obsluha je schopná sledovať štatistiky vitálnych funkcií ako čas strávený v posteli, tep, počet nádychov za minútu a alarmy vitálnych funkcií každého z pacientov v systéme. Pre viac informácií kontaktujte náš tím maxalarm.sk.